tráva horela ako ropné pole. Zrazu sa zdvihol vietor. Fú, normálne za tebou a ten oheň ťa obkolesil. Máš ho v krpte, ale ty hasíš. Ideš. Toto bolo naposledy, čo si bol na takejto akcii. Skoro som zomrela od strachu. Oci. A Miky, bol si s ním spokojný? Nikita bol fantastický, tak je teda pravda, že je trošku spomalený. Bolo mu treba všetko 5-krát vysvetliť, ale keď to pochopil, išiel do akcie ako drak. A najkrajšie bolo, dievčatá. Keď Mikita vlastnými rukami z horiacej maštele vyniesol a zachránil 5 kozliatok. Bože, to je zlobé. On je taký citlivý. Dobre, že si vybrala, Vitka. No. A tá mladá farmárka takto po ňom skočila. Začala ho boskávať, omakávať. Ha. Takže sa boskávali? Takto, Lidka, takto. Uh-huh. Ona boskávala jeho. Michita tam takto stál. Uh-huh. Tvrdo. A ja som videl, že on myslí iba na teba. A čo ostatní? Krišo, Sergej alebo tí iní? Peťa, to bola taká koordinácia. To bolo dokonalé, predstav si. Ja som tam stál, celé som to riadil. Uh-huh. Sergej, Krišo, pri striekačkách. Jojo, pri pumpe. Uh-huh. No a Ženia a Mikita zachraňovali tie kozliatka, sa o ne starali. Krásne. Celá dedina sa za vás modlila. A dokonca za vás otec Bohuš odslúžil aj omšu. To ste určite museli pocítiť. Hneď voda lepšie hasila, nie? Uh-huh. Nebuď prosím ťa protivná k svojej sestre, dobre? Aspoň jedna z vás má blízko k Bohu. No, tak neviem, či práve k Bohu. Dievčatá. Viete, čo sa stalo? Čo? Najhoršia vec. Hasíme a zrazu dojde voda. Striekačky prázdne, nič. Na čo ste tam mali vodojem? Ženia tá udená. Vymyslená historka počká do večera, Emil. Teraz sa potrebujem na niečo dôležitejšie. Mami, veď ho nechaj aspoň najesť, veď 2 dni hladoval. Veď už sa krmi hodinu. No čo je? Požar je uhasený, všetci sa vrátili živí a zdraví. A je treba ísť ďalej. Potrebujem odviesť. A kam? To ti poviem, Vauťa, ale najprv sa umy a prezleč, aby si mi nezašpinil poťahy. Babi, ja ťa môžem odviesť. Ďakujem za ochotu, už som si vybrala Emila.